Kedykoľvek sa rozprávam s majiteľom alebo fanúšikom značky BMW, tak vždy skončíme pri mene Chris Bangle. Ten totiž stojí za jednou veľmi kontroverznou epochou tejto mníchovskej značky. A medzi tými všetkými autami, ktoré navrhol pre BMW, vytrča jedno jediné, a to je práve E65 alebo BMW 7. A dnes sa od Tomáša, jeho majiteľa, dozvieme, aké to je žiť s týmto kontroverzným autom. Toto video som začal konštatovaním, že sedmička E65 je naozaj kontroverzné auto, práve kvôli tomu dizajnu, čo prinieslo, teda hlavne kvôli nemu. A povedz mi úplne úprimne, že keď si kupoval toto auto, páčilo sa ti? Keby to bolo auto bez tohto nárazníka, bez tohto paketu, bez týchto koles, asi si ho nekúpim. Keď to bola klasická E65, asi si ju nekúpim. Po facelifte už samozrejme tá E65 bola krajšia. Áno, tie zadné svetla už boli lepšie. Tieto pred nami, mne vždy to auto pripadá, alebo pripomína takého smutného sloníka, aj keď už späť ako tak... Alebo veľryba to niekto nazýval ešte ten predok niekedy. A ten zádok to je kapitola sama o sebe. Tí odporcovia značky to nazývajú Banglová riť, tak neslušne povedané. BMW si naozaj uvedomilo po nejakom čase, že s tým dizajnom to trošku prestrelili a prinieslo facelift, ktorý teda bol veľmi výrazný. Čo treba povedať je, že E65 narastla do absolútne všetkých smerov voči predchodcovej E38. Jednak šírka, výška, dĺžka. Ale čo je zaujímavé, pribrala iba 15 kg, čo by som teda nikdy nepovedal, že takýto rozdiel. A ako sa ti žije s tým autom? Má to cez 5 metrov. Keby to nemalo senzory, čo chvíľku mi nefungovali, tak je s tým problém zaparkovať niekde v podzemnej garáži. Doteraz som mal E46, vzadu som tiež mal senzory, vpredu nie. Keď som do toho presadol, trošku zmena, ale je to sila zvyku, už sa mi s tým chodí úplne v pohode. A keď to porovnáš s tou E46, čo si mal predtým, toto je asi o level inde však. Tam som mal tú najslabšiu motorizáciu, to bolo 316 ičko a z tohto tu je 745 ičko, 8 válec benzín, čiže som spravil riadny skok, lebo som si hovoril, keď si niečo najbližšie kúpim, tak už nech to má poriadny motor. Čiže bol to skok. A hlavne aj hmotnosťou na tej E46 bolo cítiť, že to auto je ľahšie. Tá hmotnosť sa tu neskrie. To auto je ťažké. Skoro 2 tóny má. Skoro 2 tóny. Napriek tomu ale vie ísť svižne. Veľmi zaujímavá je práve motorizácia na tvojom aute, keďže 99% sedmičiek E65 na našom trhu alebo na našich cestách je 730D. Ty si sa rozhodol, že si rovno kúpiš 745i, teda výživný plnohodnotný 8 válec. Čo ťa viedlo k tomu? Veľmi na výber nebolo a ak hovoríš presne ty, Peťo, tak gro tých aut sú 730Dčka. Tie auta už majú nejaké roky, čiže keby som ich chcel dať dokopy, tak je to tam 6 válec, tie streky treba dávať repasovať, repas jedného je 200 eur. Čiže čo by som trošku ušetril na nafte, tak by som hneď dal na repas tých strekov, čo by bolo 1200 eur. Mal som na skúšku aj 730Dčko, šlo to, ale dymilo to strašne a hambil som sa za to dymenie. Pôvodne som hľadal ale E60, 530ičko alebo 535ičko. Veľmi dobrá voľba. Tak, ale nenašiel som proste takéto auto, lebo chcel som benzín, výkonný benzín, ale proste všetko bolo len tie diesel, ja som diesel nechcel. Potom som naďabil na toto autičko 745ičko, trošičku tam bol strach z tej spotreby, lebo predošlý majiteľ mal tam spotrebu 14,9, tak bolo to pre mňa dosť také, že no OK. Z tej E46? Z tej E46, kde som sa dokázal dostať na 5,5 litra, ale čím viac tým autom jazdím, tým to auto má menšiu spotrebu. Teraz som šiel do Mníchova a na diaľnici sme mali 9,3 litra na 100 km. Na tú váhu, na ten objem, že je to 4,4 litra, si myslím, že je to veľmi fajn. V meste, čo chodím gro po Košiciach, tak mám spotrebu okolo 10, 8 až 11. Čo zase nie je veľa. Čo zase nie je veľa, lebo prvotne som zvažoval, že tam dám splyňovač, ale hovorím si, že OK, cena splyňovaču je dosť vysoká a bola by to také znehodnotenie toho auta dať tam podľa mňa plyn. Ty mi úplne hladíš dušu teraz. Súhlasím s tebou. A keď si spomínal tú technickú komplikovanosť a náročnosť údržby pri 730D, ako je to pri tomto 8 válci? Čo sa týka motora, nebola tam robená ešte žiadna oprava alebo žiadny zásah. Čo je také najnáchylnejšie na týchto autách je asi tá elektronika. Gro veci je tu robené optikou, ako náhle vypadne nejaký jeden modul, tak nejde vôbec nič. Ale čo sa týka motorizácie alebo motora, tak ten je zatiaľ bezporuchový. Povedzme si úprimne, E65 nemá zrovna imič ultra spoľahlivého auta práve kvôli tej prvýkrát použitej optike. Čo tu bol taký hlavný problém? Čo sa týka optiky, prestalo mi fungovať rádio. V servise mi teda povedali, že ten modul rádia je teda pokazený, že je chybný, tak sme objednali druhý. Ale zistili sme, že to vôbec nebola táto chyba. Trebalo len preinštalovať ten software za nejakých 30 eur. No a tak som dal nejakých 400 eur za nové rádio, ktoré tam bolo. Takže máš dve? Mám teraz v garáži, čiže keby si chcel, tak ti ho predám za 500. Či bude pasovať, môžem skúsiť. Bude pasovať. Čiže okrem tohto, čo si rádia robil, ešte tu bola nejaká závada, ktorú si musel riešiť?
Klasické mechanické veci ako výmena nejakého tlmiča, tyčka riadenia, čab riadenia. To ma zaujímajú ceny napríklad na toto auto, aké sú? Lebo je to vlajková loď? Ceny sú v podstate pomerne priateľné, rovnaké, aké boli na E46. Menil som tu tlmič, ktorý stál okolo 120 eur. Tyčka riadenia Feby, tá sa pohybovala okolo 25 eur, čiže ceny sú, si myslím si, že veľmi priateľné. Každý mi vraví, že kúpil si sedmičku, BMWčko, sa nedoplatíš na tých dieloch a asi si ale myslia, že neviem, tlmič na Octaviu stojí 6,50 a na BMWčko 150 eur, ale zase také diametrálne rozdiely tam nie sú. A toto auto si kúpoval vlastne ako? Si išiel do autobazaru, inzerát? Nie, inzerát. Sedel som asi pol roka na internete a v pondelok som si povedal, že kupujem sedmičku, v útorok som si povedal, že nekupujem, v stredu som si povedal, že kupujem, vo štvrtok, že nekupujem. Takto to išlo pol roka, pretože to už mala zo mňa riadne nervy. Lebo bolo to o tom, že OK, tak moja E46 funguje, ide dobre, na čo by som si kupoval nejaké drahé, mal výdavky. A potom som si povedal, že ale tak už chcel by som niečo novšie, posunúť sa trošku väčší výkon. A to bola obrovská dilema pre mňa teda. No ale našiel som túto sedmičku, šiel som s kamarátom mechanikom pozrieť ju. Auto sa mi zapáčilo, o týždeň som prišiel preňho. Už nejaký rok som teda šťastným majiteľom tejto sedmičky. Takže neľutuješ vôbec výmenu za jednoduchú E46? Nie, neľutujem. A naozaj ten dizajn, to nebolo len o exteriéri, ale aj interiéri. Voči E38 to auto aj znútra pôsobí ďaleko mohutnejšie, tie materiály pôsobia, že naozaj už sú z nového milénia, nie z 80 90 rokov. A celkovo ten interiér pôsobí na mňa oveľa vyspelejšie, oveľa luxusnejšie. A to bol možno aj problém pri tom Benglovi, že tú sedmičku z toho štíhleho atleta zrazu urobil z nej moletku, ktorá narastla do všetkých smerov strán, do všetkých parametrov. Ale treba povedať, že počas jeho éry a vlády BMW preskočilo, čo sa týka predajov Mercedes. Takže asi to bola trefa do čierneho, lebo buďme úprimní, to, čo zaujíma automobilku na konci dňa, tak to sú zisky, to sú predaje. Nič iné. Akože áno, môžeme sa hrať na fanúšikov, ale keď tá automobilka skrachuje, vydlančia, tak asi je to na dve veci. Tak poďme teda vyskúšať, aká je v praxi toľko zatracovaná E65, pretože za volantom som nikdy nesedel, si to aspoň vyskúšame. OK. A naozaj voči E38 to auto neskutočne narastlo v interiéri, ako do šírky, do dĺžky a hlavne ten interiér naozaj vyzerá dobre, aj po tých rokoch si myslím. Tuto v podstate prvýkrát bolo použité iDrive, toľko zatracované, ale ten systém v podstate si musel prejsť tými detskými chorobami. Ty si mal s ním nejaký problém? Absolútne žiadny. Všetci sa na to sťažujú, že to mrzne, že to hapruje, že to nejde. Mne to funguje veľmi dobre. Nikdy mi to nezamrzlo. A mnohí tvrdia, že je to dosť chaotické orientovať sa v tom. Ja som za pár dní bol v tom a príde mi to absolútne v pohode. Zvykol som si. Nie je to chaotické podľa mňa. Mne sa páči, že na ten rok výroby už to aj číta SMS-ky napríklad. Áno. Čo Japonci hodne dlho im trvalo. Dokonca niektorí to nevedia dodnes robiť. Sedadla sú veľmi príjemné. Toto sú z nejakej komfortnejšej rady? Toto sú tie najkomfortnejšie. Jediné, čo im chýba, je masáž, lebo teda sú ventilované, vyhrievané sú aj zadné. Sú nastaviteľné asi vo všetkých smeroch, ako sa len dá. Koľko máš nabehané na tomto aute? Teraz je tam nabehaných 250. Ty používaš to auto najmä kvôli zamestnaniu? Máš zamestnanie, kde teda veľa sa nabeháš? Tak, chodím s ním dennodenne do firmy, do práce, takých 50 km, 60 denne, čiže bežne s ním chodím. Tak predpokladám, že ty auto si kúpil sedmičku aj preto, aby to malo nejakú reprezentatívnu funkciu. Aj to, jasné. Jež ten 8 válec tu buble furt, to je niečo robené s tým výfukovým systémom? Dá sa tam nastaviť športový režim, kde je jedna klapka, ktorá sa dá vypínať alebo zapínať. Čiže pokiaľ chcem ísť kľudne, tichúčko, tak si to teda vypnem. Pokiaľ chcem, aby to malo pekný zvuk, tak si to teda zapnem. A teraz je tam aký stav nastavený? Teraz je zapnutá. Čiže taký športovejší mod? Teraz to má športovejší mod, čiže keď tomu aj pridám, tak má to taký trošku hrubší zvuk, ale dokáže to ísť aj absolútne potichu, kedy človek ide 140 a nevie, že ide 140. Ja keď mám akože silný motor, v tomto vôbec nemám potrebu s tým autom ísť nejak rýchlo, len naozaj takto plachtiť si tou krajinou, je tam zaradená šestka, ale tak sa gúľať hore dole, hrať sa s tou spotrebou, keď sa to dá nejako, čiže vôbec nemám potrebu, ale čo je fajn, že keď niekedy si chcem zajazdiť, tak to auto, do
dokáže mi dať to, čo chcem. Na to, že tu máš obuté strašidelne veľké kolesa, tak si myslím, že celkom komfortná jazda. Sú 20 palcové. To sú 20 Brightony. Tá cesta je dosť komfortná. A tie kolesa boli samozrejme to prvé, čo mi tak udrelo do očí, také blink blink. Som videl už na parkovisku auto s obrovskými kolesami. Ani po meste, po Košiciach nemáš ten problém? Tak po Košiciach asi má problém každé auto, ktoré ide. Tak aj napriek tomu ten podvozok dokáže pomerne dobre filtrovať tie nerovnosti. Tá E46, ktorú som mal, tá bola trošku taká tvrdšia, tam tie rázy bolo počuť oveľa viac. Ja si nepamätám iné BMW, ktoré by malo riadiacu páku túto za volantom. Naozaj to je jediné BMW, ktoré nemá riadiacu páku tu v strede, ale majú tu, ako to má Mercedes a ešte Trabant, čiže to je trojica takých naozaj vynikajúcich aut s BMWčkom. Ktoré má páku tu. Ktoré má páku tu. Chvíľku som si na to zvykal, ale už ako náhle som si na to zvykol, vynikajúca vec. Troška si dám nižšie. Tak. Strašne veľa tlačítok tu, ako normálne sa v tom nevyznám, že keď si chcem dať prednú časť do voľu, tak... Lebo každým tým tlačítkom nastavuješ v podstate samostatnú časť sedadla. Čiže tým úplne predným si nastavuješ sklon sedadla. Tým stredným si nastavuješ výšku, čiže všetko sa nastavuje úplne individuálne vo všetkých smeroch. Nemám si problém s tým, že by sa toto kazilo? Alebo... Nie, zatiaľ nie. Dobre. Bojím sa toho, ale zatiaľ nie. No a teraz, mám tu tú páku, myslím, že sa to veľmi podobá minimálne funkcionalitou to, čo BMW používa dnes, len to umiestnenie inde. Čiže len ťuknem dolu. K sebe a dole. Máme Dčko. Tak, samozrejme na tom veľkom displeji to hneď ukáže. Nemáme ručnú, hej? Nie. Teda nožnú v tomto prípade. Displej sa mi tiež páčia, to je obrovský skok voči predchodcovi. Opäť ďalší taký prvok, ktorý odkazuje na nové milénium. Vrch tých displejov je tiež plne digitálny, čiže pokiaľ je nastavený tempomat alebo čokoľvek iné, alebo hidden menu, čiže skryté menu, tak všetko sa tam dokáže zobraziť. Jediné, čo dizajnovo mi tu tak nesadí v tom interiéri, tak to je ten volant. Je trošku veľký, no. Jednak veľký, jednak divne tvarovaný, tak... To BMW predbehlo dobu na to, že to bol rok 2002, či už je to optikou, alebo či je to prvou 6-stupňovou automatickou prevodovkou. A hlavne odštartovali tie preteky. Dneska, kto nemá 38 stupňovú prevodovku, tak ako keby ani nebol. Áno. Už mi to závaňa trošku takým fetišizmom, ale už len tými megaslupikmi je jasné, že aj na tej bezpečnosti BMW zapracovalo. A z pocitov je to taký naozaj malý tank znútra. Je to masívne mount. Áno, presne to je to slovo, také masívne. Teraz schádzame z hora zo Štrbského plesa dolu do Štrby. Kto to poznáte, tak to sú veľmi úzké, klukaté cestičky, miestami sa dá ísť relatívne rýchlo, ale v zápätí vás prekvapí veľmi ostrý vrácák. Tak aspoň uvidíme, že ako toto auto zvláda takéto náhle zmeny smeru, lebo tá hmotnosť je to očividná, to proste je to cítiť. Tak, ale volant sa mi zdáš príliš ľahký na to, že v tých predchádzajúcich generáciách to ďaleko lepšiu spätnú väzbu som mal, tuto sa cítim taký odstiahnutý. Je to preposilované. Áno, aj toto vlastne hovorí o tom, že to BMW už povedal, že urobíme luxusné auto. Športové necháme možno pre trojku, pre peťku. Tak ono, prioritne asi tá sedmička nebola robená na nejakú športovú jazdu, ale robili to asi na komfortnú jazdu pre majiteľov nejakých firiem, ktorí to šoferovať nebudú, ale budú sedieť vzadu. Takže asi to bol primárny cieľ výrobne tohto auta. A keď sa dostáva vlastne k tým cieľom a iným autám, tak povedz mi, čo je tvoj cieľ, alebo ak by si teda toto auto raz predal, tak čo si myslíš, že by ho mohlo nahrať? Lebo naozaj latka je nastavená veľmi vysoko v tomto prípade. Chodíme dosť turistikovať s priateľkou a tu je trošku problém toho auta, že tá svetlá výška je veľmi, veľmi nízka. V groservisoch ma nevedia ani dvihnúť, lebo tie posuvné železa, ktoré sa dávajú pod auto, mi tam proste nevojdu, lebo auto je tak nízko. Čiže možno trošku niečo väčšie. Tak možno, že nejaké SUVčko. Popravde mám v pláne to auto nikdy nepredať, len si ho navoskovať, dať do garáže a potom už naozaj na víkendy brávať von. Takže kúpiť nejaké radšej daily, z ktoré by si tak huntoval v meste? Asi tak, ale toto nepredať.